Ahoj, ahoj, vítam vás pri hre Dirt Rally, ktorá je momentálne na Steame zadarmo kvôli free weekendu, tak idem to vyskúšať, aké to je. Až dáme si custom event, rally, no, discard, no, ja som len skúšal jednu lokalitu, len ako mi to ide. Teraz som dal síce úplne na ultra grafiku, ale tak uvidím ako to je. Dáme si jednu etapu, all drivers, difficult. Open. Dáme si edit. Dáme si niečo denné asi. Ale prečo je tam? Aha. Dáme si nejakú dlhú moc mapu. Jej, to sa menia podmienky. Dobre. A dáme si takto. Toto bude asi nejaký šprint do kopca. OK. Dáme si autíčko. To, na ktoré roky si aspoň 60-70. No ja som zastanca tých 2000 rokov. Focus. Subaru Impreza z roku 2001, stará klasika. Dajme si ho, opäť. No teraz nám tam načiť, ja som vedel, ako to bude vyzerať úplne na ultra. Forketa, korva. Argolis, Grécko. Aha, počkaj, musím ti dať enter. OK. Stage start. No pod Subaru. 2, 1, go! Mám nejakých 65 FPS na úplne na ultra. To som trošku podcenil zátačku. Ale tak graficky to vyzerá pekne. Ale keď vlastne to auto sa mi teda trošku také drevené, neviem, Subaru, neviem či to len tým Subaru, alebo... Len trošku také drevenejšie sa mi zdá, také umelé, ale možno to je len môj taký pocit. Radšej opatrne pôjdem teraz, nechcem sa nikde zošrotiť. Teraz mi trošku droplo FPS na 50, no už je vidieť, že... Keď tam tie blbosti mám všetky pozapínané, že už mi to trošku dropuje. Aj keď mám NVIDIA 970 GTX i 7, 16 GB RAM, ale... Ale vidieť, že asi si to pýta ešte väčšie požiadavky na tých stálych 60 FPS na ultra. Dobrý, si. Ešte som dostal aj penalty, ajajaj. Sa to dosť blbo ovláda na klávesnici, musím uznať. Tu začo? Tu mi len naskakujú samé penalty, ja to nerozumiem. Budem rád, keď dojdem do cieľa. Ale síce už rozumiem, že prečo nemám úplne stále 65, lebo vlastne mám zapnuté toto nahrávanie, čiže mi to asi trošku spomaluje. Snižuje pár FPS dole. Že asi to aj týmto bude. Brzdí, brzdí, brzdí! Samé zátačky, je to možné. Mm.
No poď, polec mašinko. A moje obľúbené Subaru a toto. Ale určite s volantom by sa to úplne inak ovládal, len nemám volant. Je ten požitok inakší. Mal som briti. A ďalšie penalty. Ešte nie som v cieli. Asi dobre, pred cieľom som buchol. Aj som nejaký achievement dostal. Ajajaj, hlboko pole porazený. Ale nie som posledný. That damage broken well. Ukáže, ako vyzerá na replay. A takto to vyzerá celkom dobre z kabíny. Nie, načo stierače síce stierajú. Čo sa s tým dále vypretáčať. Dobre. Ne, restart. Takže to by bolo z Dear 3, no. Ako, môže to byť dobrá hra, len z klávesnicou sa to strašne zle ovláda. Graficky je to pekne spravené. Sice auto sa mi zdá trošku také umelé, ale ináč okolia graficky je veľmi pekne spravené, no. Čiže toľko zo skúšky Rally Dirt. Áno, Rally Dirt. Takže ďakujem za pozretie videjka a vidíme sa niekedy na budúce. Ahojte!